Kisucká galéria v Ošťadnici pravidelne organizuje v spolupráci so základnými a materskými školami Medzinárodný deň detí v Kaštieli. Pavol Muška žije, tvorí v Kisuckom Novom Meste. Venuje sa monumentálnej a komornej tvorbe, konkrétne akvarelu, olejomaľbe, fotografii, koláži, zakladateľ Kisuckej galérie. Na podujatí bude prezentovať tvorbu mozaiky a hotové segmenty mozaiky. Jozef Mundier žije a tvorí v Čaci. Venuje sa voľnej sochárskej tvorbe, ale i reštaurátorskej práci. Ťažisko jeho tvorby spočíva najmä v komornej travenej plastike, kde od začiatku môžeme sledovať dve základné línie, dané odlišným prístupom k materiálu. Na podujatí bude prezentovať tvorbu malej plastiky. Práve som si odchytila pani učiteľku, pani Vojtušovú, a chcela by som sa vás opýtať, ako vy vnímate umenie a myslíte si, že je ešte dôležité umenie v dnešnej hektickej a rýchlej dobe? Ja si myslím, že rozhodne práve v dnešnej hektickej dobe je umenie dôležité, pretože umenie nás prenáša do iného sveta, do sveta, kde si môžeme práve oddychnúť od tej hektiky a od toho všetkého, čo nás trápi v bežnom živote. Umenie nás posúva, umenie nás učí. Myslím si, že ak sa pozrieme či už na literatúru, alebo aj na výtvarné umenie, na filmové umenie, tak sa vieme veľa naučiť, vieme sa nad mnohými vecami zamyslieť a vieme mnohé veci objaviť. Takže pre mňa osobne je umenie niečo, čo mi pomáha uniknúť z reality bežného dňa a práve z toho stresu a hektiky, kde si oddychnem. A z pohľadu dospelého človeka a pedagogičky, myslíte si, že si deti užívajú čas strávený práve v Kisuckej galérii v Ošťadnici a ako to možno vnímajú tieto úžasné diela a aký majú na to názor alebo postoj? No, sme tu už takú hodinku a čo teda sledujem mojich žiakov, tak si to užívajú rozhodne. Nechcem teda tvrdiť, že len preto, že sa nemusia učiť, čo teda možno, že troška s tým súvisí, ale vidím, že tie veci ich bavia, že ich to zaujalo, že si nakreslili komiks, že sa porozprávali, porozmýšľali, čo tam dať, ako to bude vyzerať. Veľmi sa im páčila prezentácia v podstate toho, ako vznikajú obrazy, ako kedysi si umelci pripravovali farby, to, čo dnes vlastne už ani nepoznáme, alebo nevidíme to pozadie. A myslím si, že je pre nich zaujímavé si vlastne ako keby tak vyskúšať alebo spoznať, ako vlastne vzniká to umenie, čo je za tým, koľko to trvá, čo všetko musí umelec urobiť, zaujíma ich cena, sú to teda moderné deti, ktoré hneď myslia na to, či by sa tým dalo uživiť, ale myslím si, že takýto styk s umením je pre ne obohacujúci a páči sa im to. Ja verím, že im to určite dá mnoho do života, no a my sa poďme pozrieť ešte na výstavu. Mazur. V tvorbe sa venuje ilustrácii, kresbe, maľbe, voľným grafickým technikám, najmä linoritu. V cykle Metamorfózy sa dotýka témy smrti a vzkriesenia, motýľ ako symbol premeny. Tlačová forma a jej následné zanechanie stopy, otlačku na papieri sú autorovým dlhodobým výtvarným programom. Monumentálne grafiky s námetami lietania a ľahkosti bytia sa stali v poslednej dobe jeho ústrednou témou. Postava či vzducholoď, letiaca nad krajinou so symbolom kruhu, je meditáciou nad nekonečným priestorom. Námety majú vtiahnuť diváka do uvažovania nad otázkami o zmysle života. Odkiaľ sme a kam putujeme. Autor už 12 rokov pôsobí ako pedagóg na súkromnej škole umeleckého priemyslu v Žiline. Žije a tvorí vo Svederníku pri Žiline. Ondrej Zimka mladší. Slovenský sochár strednej generácie, úzko spätý s Kisucami, kde žije a tvorí. Tvorí nadrozmerné sochy, ale i menšie plastiky. Na podujatí bude prezentovať voľnú tvorbu. Organizátormi tohto podujatia sú pani Erika Šuranská a pani Zuzana Síkorová. Momentálne sa nachádzame v kancelárii pani Šuranskej, ktorej sa opýtame pár otázok. Čo vás viedlo k realizácii tohto projektu? Takže k realizácii takýchto projektov vlastne vedie to priblížiť galériu a umenie deťom. Tento rok sme sa zapojili do mimoriadnej výzvy Fondu na podporu umenia, ktorá vlastne má názov Umenie pre školy.
Takže sme sa chceli takýmto spôsobom priblížiť deťom a sprostredkovať im umenie trošku inak. Galéria už má nejakú históriu s takýmito podobnými podujatiami a najmä sú pre základné školy v tejto obci Ošťadnica. No a ja by som sa vás chcela opýtať, že ako vy vnímate možno deti a ich pohľad na umenie a podobne. Takže deti spoznávajú, deti hľadajú. Práve tieto deti v Ošťadnici majú tú malú výhodu, že majú tú takúto galériu, takže je našou úlohou pritiahnuť ich a sprostredkovať im takúto inštitúciu a jej činnosť. Ďakujeme. Ahoj, ja som Tímea, som z TV Junioru a my sme redaktori a moderátori a ja by som sa ťa chcela opýtať, že ako sa ti páčil dnešný deň? No dnes sa mi páčilo to, že sme videli plno maliarov a plno krásnych obrazov. A ako sa voláš? Alžbeta. A čím by si chcela byť, keď budeš veľká? Maliarkou. Ozaj? Áno. A čo by si chcela maľovať? Obrazy. A aké obrazy? Kresby alebo prípadne nejaké portréty na plátno alebo čo také? Ako máš predstavu? Asi portréty. Áno, tak to sa budeme teda na teba tešiť. No, dobre. Daj na to. Neuveríte, ale máme tu aj inú vekovú kategóriu a to už je 2. stupeň. Máme tu žiačky 6. ročníka. No a ja sa ich teraz opýtam pár otázok. Takže čaute, babi. Dobrý deň. Nazdar. Chcela by som sa vás opýtať, ako sa vám páčil dnešný deň a možno čo ste si vzali z dnešného podujatia, ktoré je Deň detí tu v kaštieľi vo Ošťadnici. No mne sa strašne páčila tá mozaika, veľmi ma to inšpirovalo, ale dosť ma bavilo to umenie, čo bolo na 2. poschodí. A to je čo? Neviem, ako sa to volá, ale bolo to také rozmazané, strašne sa mi to ľúbilo. No v podkrovi to bolo. To mal pán Zábel, riaditeľ Kišovskej galérie vo Ošťadnici. Ja som skúšala aj toto, ale moc sa mi to nevydalo, ale dosť ma to bavilo, akože. A chcela by si sa venovať umeniu aj naďalej, alebo vidíš to ako nejaký je to iba koníček, alebo možno to bude i tvoje povolanie? Viete čo, ja sa strašne rada tomu venujem, ale asi by to bol skôr koníček. Skôr by som tým zarábala a bol to zároveň koníček, že by som mala viac práci. Vieš, ale proste niekedy, a čo je úplne najlepšie, že naša práca sa stane aj našim koníčkom, respektíve náš koníček sa stane našou prácou a ja verím, že sa ti to podarí a že sa ti splní tvoj sen. Ďakujem. Ďalej tu máme ďalšiu super dievčinu, no a opýtala by som sa ťa, že čo si odniesla z dnešného dňa? No, tak najviac mi páčilo, kde sme lepili tie kamienky na tú Maltu. To bola mozaika? To sa mi najviac páčilo a inšpirovalo ma to, lebo to je strašne pekný obrázok, keď tam sú tie farby alebo rôzne druhy kamienkov. Videla si v mozaike nejaký hĺbší význam alebo v týchto ostatných dielach, ktoré sme dnes mali možnosť vidieť? Neviem, nejako som to nezachytila. Ja som sa len pozerala, ako to robia a trochu ma to inšpirovalo, že by ma to bavilo. Jasné. Ešte taká jedna moja otázočka. Čím by si chcela byť, keď budeš dospelá, veľká? Tak moderátorkou v novinách alebo hociakých iných reláciách, show. Tak my ti to veľmi zo srdca prajeme a verím, že na budúci rok možno budeš aj v našom týme. A my sme TV Junior. Vladislav Zabel. Riaditeľ Kisuckej galérie, venuje sa maliarskej tvorbe. Má rád návraty k starým maliarom, venuje sa ich teórii a zároveň ju transformuje do súčasného obdobia. Na podujatí bude prezentovať klasickú olejomaľbu. V tomto krásnom počte sa s vami lúčime z dvojdňového podujatia a to je Deň detí s galériou v Ošťadnici. Čaute!